Tak tento súťažiaci nám prišiel ukázať, ako v letnom tábore zabáva deti. Mami, že už mne nikdy nepošleš na tábor. Devče, žiadna sláva, nemáš čím oslniť, nemáš čím překvapit. Si jenom holka od vedle, tak se s čím naužít. Ty víš, jaký to je, byť táhnu celkem rád. Lucie to heď klikla. Asi nemá ráda tuhle písničku. Tak koho písničku? Všichni si dobře zapište jméno toho tábora. Tak vyrobíte toto pre deťmi? Áno. Tohle, čo to děláte pre deťma? Toto vedia aj rodičia? Alebo to zistili až teraz? Ví to i rodičia, áno. A rodičia s tým súhlasia? Tak zatím nikto. Nezlobte sa, ale je to nechutný i pro dospělýho. Jestli tohle, čo to ukazujete pred deťma, tak mi strašne, anebo vlastne jo, možná dobře, že ste nám to přes ukázat, protože já vám to zakazuju navždycky. A pred deťma obzvlášť. Nechutný, blbý a ne, ale okamžite. Strašne se zlobím, ale fakt. Chápeš to? Před dětma? Nechápem. Bych zakázala? Ano. Velmi rychle si ho poslala preč. Mohol to zostať, mohli sme mu naložiť aj za rodičov, ktorí tomu posielali svoje deti. A zopakovať v dané meno toho táboru. Blbý, sprostý, nechutný, debilní, zbytečný. Ježiš, to mi nasral. No.